gramu je pol gramu. Ne, však ale tak kotrové, vieš, radenie aj všetko. Ja ho musíš opýtať, že prečo to tak má. Troška to už povolilo, vyskúšaj to. To má iba požičanie. Už sa to troška posunulo. Potříš pek? Ježiš, Pavlo. Lebo ja nemám ani... Úplne toto zolíme. Keď sa mu roztrhne, tak som... Ale chlapi, on sa to raz naučí. On sa to raz naučí, ako sa prehadzuje. Neverím. Nie, Neverím. Keď by musieť zatiaľ to pešiť domov, tak sa to naučí možno raz. Na boso. A máš ďaleko, čo sa jasky lako. Čo sa tu nepovolí? To je zalepené, či čo? Zas ja môžem mať len toľko šťastia. To nie je šťastie, to je... To nerobíš len na tým. Nestaň. No, je to šťastie. Všade hrubá sila. Ja som šťastie, To si skúsenosti. sila, ešte dokonca to som chcel No zhodiť na toto ona. normálne nedáš, toto bola hrubá sila. To som chcel zhodiť z pílu dole. Ja som aj chlapci, sa to povedal. Ale to je aj preto, že asi minútu predtým, ak sa toto stalo, som chcel povedať, že kurva, kedy si namážeš tú reťaz, a to je presne kvôli tomu, že ju nemáš namazanú. Dobre. Málo sa ti oží? Ešte toto oko musíš tam dostať. Tak, to je. Ježiš, máš, ty si frajer. Ale prehadzovačka žije? Hľadovačka žije. No a